Tanarara, tanarara, tanarara. Musím mali zvládnuť to si. Mám si jednu vyjebať? Tu ma trápi. Môžeš prísť ako bližšie? Stačí tak sa uhnúť a ty. Si tu dole. Čo pekne seď. Tanarara. A to si to tak rozbil. Sám. Nepoď, že sám tam pil do. Ja sám som prišiel tam a sedel tam Bruce Povedal, že s tebou. a neviem, kto ešte. Môj otec sa pýtal, s kým si sa opil? S Jožom Kabadem. To furt dostal, že potom je to... S tebou som povedal. Juj. Tanarara, tanarara. Lojko, ideš piči, lebo ti takú jebnem. Ty frajer? Ty frajer? Mám ti akurát tak jednu priebať. Postoj. Pošou. Clint Eastwood. Nezmieriteľný. Komu si ujebal ten klobúk? To je môj klobúk. Tvoj? Áno, môj. Objednal si ho. To je môj klobúk. Kúky tam naši si. Kľúke daj. Daj si teraz klobúk. Hej, daj mi ho. Daj mi ho. Tu mi daj. To musíš dať naopak a pod krk. Tak, to je ono. Guten servus. Guten Tag. Vy ste dajaký cowboy Jimmy? Áno. No. Krokomer! Áno, Milan! Ty si mi kosil môj mobil. No tam mám ho piči.